Viete, že muklovia neboli len obyčajní smrteľníci v magickom svete, ale aj ľudia, ktorých režim doslova poslal na smrť. Zatiaľ, čo v príbehu o Harry Potterovi sú muklovia tí, ktorí nemajú žiadne magické schopnosti, v reálnom svete, v komunistickom Československu, existoval slovo mukl či mukel. Tento pojem označoval politických väzňov, ktorých režim považoval za nepriateľov štátu. Títo ľudia končili v pracovných táboroch alebo v uránových baniach. Tam ich mala náročná práca doslova zlikvidovať. A teraz vám už asi došlo, že mukl je skrátka muž určený k likvidácii. Teraz si predstavte, že namiesto Harryho Pottera by dostali list jeho pesnúni, no nebola by to pozvánka do Rockfortu, ale doživotná umiestnenka do Joachimovských uranových dolov. Voldemort by bol vodca všemocného režimu a muklovia by neboli len ľudia bez mágie, ale aj bez základných práv. Znie to ako dystopická fantastika, no taká bola doba. Podobne ako muklovia nemali prístup k mágii, obyčajní ľudia v komunizme nemali prístup k pravdivým informáciám a slobode. Pripomínam vám systém muklov niečo z dnešného sveta? V ktorých krajinách podľa vás ešte stále existujú podobné praktiky? A teraz už